Pokračujeme vo varení z tejto starej kuchárskej knihy. A urobíme si karfilový puding. Ja som úprimne potreboval zistiť, či to bude geniálne alebo naopak. Základom je karfil, ktorý si rozoberieme na menšie ružičky a uvaríme v dobre osolenej vode. Následne si oddelíme žltok od bielka. V kastrole si rozpustíme maslo, prisypeme jemnú krupicu a krátko prehrejeme. Postupne prilievame mlieko a miešame, kým nám nevznikne takáto hustá kaša. Do odstavenej kaše vmiešame uvarený karfiol, žltok, čerstvú petržlenovú vňačku a nastrúhame trochu muškátového orieška. Je dôležité to nechať aspoň chvíľku vychladnúť. Bielok so štipkou soli vyšľaháme na pevný sneh a zľahka ho zapracujeme do karfilovej hmoty. Vďaka tomu bude puding ľahší a viac nadýchaný. Formičky vymažeme maslom, vysypeme krupicou a naplníme do 2/3. Vložíme do hrnca s trochou vody, prikryjeme a takto v kúpeli necháme plynule variť približne 15 minút. Po uvarení necháme chvíľku postať a pudingy vykopíme. Vnútro drží pokopeno, zároveň je krásne jemné a vláčne. Teraz ideme na holandskú omáčku, tak ako píše kniha. Prevaríme vodu s octom a korením, precedíme a do tejto tekutiny pridáme žltka. Nad parou vyšľaháme do hustejšej peny a mimo ohňa zašľaháme teplo a maslo, kým nám nevznikne takáto lesklá a hladká omáčka. Nakoniec iba dosolíme. Puding prelijeme teplou omáčkou a hoci to znie trochu divne, výsledok je jemný, nadýchaný a oveľa lepší, než by väčšina ľudí čakalo. Je to jednoduché a fakt, že dosť dobré.